Yes! Oj, bože! Fuj! Ty môj tiket! Neverím, ja som ho dal fakt. Ty môj tiket, ja neverím. Fuj! Týmo, však hovorím, že však idem si natočiť, kámo, toto Nine Circles a ja ho som fakt, kámo, že dal, ja som ho zase dal Nine Circles, ale už som mal také nervy na ňo, lebo som toľkokrát skapal na 90%, tak ja neverím, ja som zase dal Nine Circles. Trvalo mi to dokopy 40 minút, len som mal vypol nahrávanie, lebo som pozeral Griza chvíľu. Takže, bye bye.